Lasinka, zdravím všetkých díkov a díkov, ja som Žaka, vítam vás pri druhom vlogu. No, v dneskajšom vlogu tak budú také menšie strihy a taktiež kameru musím držiť ja v jednej ruke, takže to bude dosť prdeli. Ha! No, strihy sa dajú taktiež robiť aj cez mobil, takže nič moc, takže chamoši, takže... neviem čo vám povedať. Jednoducho, jedna zásada je tohto vlogu, aby som vás pobavil, pretože nič iné není lepšie než pobavenie na YouTube. Wow! Kokos, je to v porádku, ty vole, ja som sa asi dosral. A teraz trošku inej tematike. Viete, nepotrebujem nejaké programy, ktoré by vystrihovali moju prdel. Nepotrebujem programy, ktoré vlastne budú strihať moje videjka, pretože aj tak som dosť dokonalý. V živote nič neexistuje, len dokonalosť. Ale jedna zásada je, že vlastne človek musí proste jednoducho aj na diaľku, keď má vlastne niekde mobil, máš ho tu, pozeraj sem, Jožo, tu! Keď ho máte na diaľku, potrebujete tam na nejaké strihy, hej, takže tak, ale inak keď si tak na blízko, tak strihaný nemusíte mať. OK, teraz trošku inej tematike. Ide vlastne o to, prepáčte, trošku žiaj. Ide vlastne o to, že nemám tú hudbu. Musím mu dám asi sem. Trošku iná tematika. Vlastne už je konečne pustená hudba, to je super, ale chcel som povedať, že je mi to ľúto, že teraz nemôžem nejakú... Prepáčte, tak mykám s kamerou. Jednoducho, chcel som povedať, že len síce nemôžem chvíľku natáčať na svoj originálny channel, mám tu také osvícenie, ja som ale sexy. Jednoducho, nemám teraz nejaký čas natáčať na môj... Nemám proste nejaký teraz čas natáčať na svoj originálny kanál, tak natáčam na svoj druhý orálny anál. To nebolo moc pekné. A práve preto natáčam na tento druhý orálny, análny, normálny kanál. Druhý, hej, anál. Takže, čiže už je konečne pustená hudba, tak by sme mohli sa troške Maďara. Rozprávam jak Maďar, neviem prečo. Takže to, čo som chcel vlastne povedať je, že je mi to ľúto, že proste nemôžem natáčať teraz na chvíľku na svoj originálny channel a na ten môj originálny channel je mi to ľúto, že nemôžem natáčať, ale dúfam, že tento druhý vlog bude mať... veľkú úspešnosť, pretože ten prvý mal veľa zhľadnutia síce oproti tomu, čo mám teraz, ale za to bol na prd a vôbec nič nebolo počuť a to kvôli tomu, že som bol vlastne chorý, mal som nádchu a tak som musel proste niečo natočiť, dokiaľ sa neuzdravím, tak som toto urobil, no tak som musel robiť túto vec, hej. Bol som síce celý nezdravý a to by im bolo moc ľúto, ale musel som to proste natáčať nejaký vlog, aby som proste nestrácal odoberateľov, vtedy som mal 18, mal som 16 alebo neviem, tak nejak asi približne. No v skutočnosti dneska mám 53, čo som dosť veľmi rád, pretože vieme, že všetci proste, že volá, kedy sme si vždycky mysleli, že proste nedosiahneme ani 2 ceny. Ja keď som dosiahol 2 ceny, veril som tomu, že dosiahnem všetko. Viete, existuje teraz youtuber, ktorý má, fakt, že prekvapil za pár mesiacov na YouTube je. A má 500 odoberateľov. A viete, kto to je? Má 500 odoberateľov, musíte vedieť, kto to je. Dávam 1 sekundu na rozmýšľanie. Ne. Niektorí ste dobre typovali a niektorí vám zle. A je to... jak sa volá? Je to Big Boy, dámy a páni, je to Big Boy, ktorý má 500 odoberateľov. Neviem, ako to mohol dosiahnuť, veľakrát som počul, že si ich hackol a takéto vecičky. To neviem ani od koho som počul vlastne. Orechy. A... vlastne som takéto niečo počul, neviem, či to je pravda, možno je to pravda, to ja neviem. Ale má 500 odoberateľov, tak či tak, ak je to pravda, tak je fakt, že ho obdivujem, pretože asi pol roka na YouTube a dosiahol takéhoto veľkého počtu, čo som skoro skapal. Ja pani, tento druhý vlog má veľa strihov, viem, no pretože to všetko strihám cez môj mobil, ktorý je úžasný. Takže som len chcel povedať, že vlastne ďakujem za 53 odoberateľov, toto je len taký ďalší druhý psychovlog vlastne na mojom druhom channeli. Takže je to také super
A ja dúfam, že sa vám tento vlog páčil. Ak sa vám páčil, dajte like. Viem, inak že bol veľmi krátky. Ale ja s tým nič nerobím, pretože mám už 8% mobile a je to v prdeli. Môžem ešte chvíľku natáčať 3%, že 3% môžem natáčať. Ale je to super. A síce som trošku možno aj klamal, ale hudbu tu nemáme. Srandoval som, len to musíte uznať, že to bolo vtipne. Neviem, jednoducho si môžete asi niekto povedať, že... Pokračujem ešte, chvíľku pokračujem, dokiaľ ešte môžem. Jednoducho niektorí si môžete povedať, že mám trápne videá, že som trápny, že som blbý, že som... ventilátor, kurňa. Že som trápny, že som blbý a jednoducho, že to neviem na YouTube. Jednoducho, že som není dobrý, nezabávam ľudí, že som blbý, idiot, hejter, že som blbý, ja som nejaký asi vymletý idiot, možno som aj trošku trápny. Je to pravda, všetko je pravda, ale som moc sexy. Samozrejme, hejteri toto asi nemusia pochopiť, hej. Lenže my sa budeme baviť celý diel o hejteroch ako gangsterka. No hate, hej. Viete, veľa ľudí, ako je napríklad, no neviem teraz možno aj budem, menovať. Chcel som povedať vlastne, že také niečo ako gangsterka, čo som sa nejak dosť, akože wow, že fakt, okej. Keď som sa niekedy bavil o niečom, tak asi niekedy mala fakt, že prepáč, že tak strašne s vami, mala fakt niekedy taký pocit, ako keby som ho hejtoval, takže to keď niečo poviem, má to byť humor a možno má ona taký ten nemecký suchý humor, takže ja za to nemôžem. Asi pochádza z rodu Nemcov, takže no hate, hej, zase. Suchý ako nebec, hovorím. Iba švestka, ani švestka dokonca nie je taká suchá. Švestka. Prečo hovorím po česky? Ale tak či tak mám 7% 7 minút videa. Wow, 7 minút videa, wow. Som si neuvedomil, že to je tak dlhé video. A už keď sa 7 minút dole teda do mobilu. Dobre. Whatever. Už jedna priorita. Do prčic. To si dámy a páni zase hovoríte, že som trápny, ale nejsom, verte mi. To je môj blbý mozog zvláda takéto. Viete, ja sa neviem ani vyjadrovať, musím čítať viac knihy Harryho Pottera. Harry Potter, ten vždycky dobre pomôže nám. Ja mám Harryho Pottera inak rád. Inak, jedna moja zaujímavosť je, že keď dávajú v telke Harryho Pottera, tak vlastne mám chuť pozerať od jednotky až po osmičku, áno. A mám to proste stále chuť pozerať od jednotky po osmičku a už ma to nikdy nezastaví. I like it more and more it, I like it more. Oh shit, to bolo nahrávané. No a pani, už budem musieť skončiť, pretože mi dochádza batéria. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak sa vám páčilo, dajte like, takto sa, toto je like, mimochodom, aby ste vedeli, ak neviete niektorí, hejteri napríklad, tak toto je like. Ak chcete možno mi dať like, a toto je dislike. Toto je like. Ne, toto nie je like. Ne, toto je dislike, toto je veľmi zlá vec, to nedávajte toto. Dajte tento palec hore, toto mi dajte, hej, toto mi dajte. A ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo a dúfam, že aj takýchto videjky... Prepáčte, že si zvuky, to je hrozné, okej. Ja dúfam, že sa vám videjko páčilo, máte sa, čaute, lajkujte, odoberajte, komentujte, odber mi dáte tak, že kliknete, prihláste sa na odber. Dobre, dúfam, že som vás dostatočne informoval, takže máte sa, čaute, pasika.